Čaute kamaráti. Včera som dal hlasovanie na YouTube, že by ste mi vybrali, ktorú zbraň dneska zaberiem vonku. Vyhralo toto AKčko, čiže vidíte, že plním svoje sľuby. Plním svoje sľuby, jak prezident. A som ho zobral. Aj som ho uniesol, tak to tam mal takú poznámku, že či ho uniesiem. A chcel som povedať, čo mám nové vlastne. Nové mám tieto sumky na taktickom opasku. Objednával som ich z Grey Shopu. A toto fakt som chcel povedať do videa takú zaujímavú skúsenosť, pretože keď si pozeráte Grey Shop, tak tam je špeciálna dodávka do 2 dní. Ja som tomu neveril, že dačo z Ruska môže prísť do 2 dní, tak som si povedal, že to vyskúšam a uvidíme, že čo sa stane. Poštovné stalo 29 eur, hej. Som si povedal, dobre, raz kašľam na to, tých 29 eur dám a uvidíme, čo sa stane. Objednal som to v útorok, to sme už mali asi v tom videu vtedy, ne? V útorok som to objednal, v sobotu sme boli vonku, ešte som nemal a prišlo to až na ďalší útorok. Ale bolo to zdržané hlavne kvôli tomu, že to najprv v Rusku zadržali na colnici, to čo som bral vtedy v sobotu a potom v pondelok to prišlo ku nám na colnicu. No a tu prišiel ten slávny kameň úrazu, kedy som myslel, že dostanem infarkt. Lebo prvá vec, že vám pošlu z DHL-ka, že vás budú zastupovať na colnici a platí sa za to 24 eur. No a potom vám vyrúbu daň, do ktorej zahrnula aj poštovné, to najdrahšie, ktoré som si vybral. A keby bolo poistené, aj poistenie. Čiže tak by som to zhrnul, že ten nákup tých sumiek, hej, tu mám 2 sumky na SVDčko zásobníky, sumka na pištoľ, na Makarov a sumka na vysielačku. Čiže len tieto 4 sumky som si objednal, ich dokopy cena bola 46 eur. A teraz 15 eur som platil daň, 15 eur 20 centov, 29 eur poštovné, čiže to máme 39, 44, hej, dobre rátam? Áno. A plus 24 z DHL-ku, že ma môžu zastupovať, takže to vychádza 68 eur, hej. Čiže 46 eur tovar, 68 eur služby. Normálne mňa si že šľak trafi, takže neodporúčam si dávať zrýchlenú poštu. Asi to bude lepšie dávať obyčajnou poštou, tam je ale dodávka okolo 90 dní. Ale stojí asi 7 eur a môže sa stať, že budete si to colné vybavovať sami, čiže nezaplatíte ani toto DHL-ku. Samozrejme, keď to ide normálnou poštou, tak DHL-ku nebudete platiť tých 24 eur. Čiže toľko som chcel povedať k tomu, ak chcete z Grey Shopu, tak aby ste vedeli, že takto to dopadne. Je to asi kvôli sankciám na Rusko, takže čo najviac dodžúbať, aby sme tam aj nekupovali. No, a teraz vám ukážeme našu A03, zoberiem si kamerku. Poď! Nevadí. Čaute, čaute. A03, opäť. Čo dodať? Som poctený, že som zase vonku, máme príjemne zima. Nahodil som si ľahký čezrik, dlho som ho nemal. Ak ste si už všimli, tak trčia z neho dlhé zásobníky, to znamená, že mám konečne svoje RPK 74 sklopku, samozrejme teraz je to M-ko, keďže sklopka lieta na cime, ako niečo, čo lieta, to je spôsobný chvost, aby som sa slušne vyjadril. Že asi tak. Našiel som doma pekný nož s zeleným parvoškom, som poctený, týmto asi ešte od pradeda, alebo deda. Na seba som hodil bomberu, toto maskačovo pekne to maskuje, sa mi tu páči. Teraz je tak aj snehu, aj ešte hliče vidno, tak, len tak prehodená. No a tuto už máme moju lásky plnú zbraň. Konečne šlape, som prišiel na ten správny upgrade a zosúladil som to tak, že to ide na terne. Zabral som z môjho LK kolesa 16:1 od Airsoft Pro a hodil som ich tu. Robili to ozdobené kolesa, neviem ako je to možné, ale budiš. A z RPKčka 13:1 som hodil do LK. Kadencia a odozva na spúšti je akože neskutočná. By som vám to aj ukázal, len takto na prázdno, ale stlačil som asi zlý gomby na nabíjače, že baterku mi nenabilo. Za to ospravedlňujem. Na RPKčku zostal pôvodný kit z reálneho RPKčka, čiže ostrého. Plum, pažba, plum pred pažbie, pažbičkom si dorobil a TVI zásobníky vo farbe plum. Značenia, to som si už sám maloval.
Toto je normálka, či to si tu dorobil? Čo to tam je? Čo? Tento valeček. Tento valeček je klasický na RPKčku. Tu si posúvate mieridlo, klasika ako na klasickom akačku, a tu si štelujete stranu podľa výmeru týchto rysiek. Sa to dá pekne povyťahnete a točíte, si štelujete stranu. Má to na schod takto asi RPKčku, kvôli ako podpornému gulometu, neviem. Že asi tak, ale dá sa osobitne kúpiť takisto od LCT, keď ste si chceli dať na akačku. Presne to isté osadenie aj rozmery, len táto tu vec je tu dorobená na posun do strany. Má to ako reálny náťah záveru, polný piest. Čakaj, teraz nevidno, si odišiel z svetla. Poď trošku vyššie dvihni, tá. Polný piest. Pustíte. Tu mám nabojnicu, klasika u mňa. Takže asi tak. Som maximálne spokojný, ide krásne, nemôžem sa sťažovať. Urobil som jednu vec, originál RPKčko má dlhý vytierek hlavne, čiže po tade by mal byť do toho zúbku zapadať. A tým pádom, keďže máte dlhý zásobník, sa vám zbraň ohýňa, som RPKčko, na dvojnožke do boku, aby ten dlhý zásobník mohol byť. Na reálnej zbrani to funguje, neviem ako to vymysleli, ale na replikách airsotových to proste nefunguje. Ohnete ju len do určitého uhlu, ale dlhý zásobník mať nemôžete, to nepustí. Tak som ju skrátil a teraz pekne, keď položím zbraň, zásobník ide pekne do boku. Možno, že to bude vidno, uvidíme. Takto, lebo je dlhý, ale teraz pekne takto, ako reálne, pekne do boku. Takže asi tak. Snažím sa to zabrať, čo som to aj odfotil. Nechyta, nevadí. Takže asi tak. Z mojej strany je to maximálna spokojnosť. Dúfam, že aj z vašej. Keď bude zase vonku, možno, že Anula jednotka, keď doniesie merak, môžeme odskúšať kadenciu aj koľko to má FPS. Uvidíme. Je vo vnútri 120 pružina od Berderu. Je to celko slušie, čo som len doma skúšal, tak na neostro. Pekne do 60 metrov to lietalo s 28 od Berderu, takže ja som maximálne spokojný. No, teraz to je vidno. Takže asi tak. Doma je ešte bubon na 2500 ran, ale zbytočne ťažký, takže len TVI na 150 ran. Mám ich 5, keďže stoja dosť veľa, ale už sa robia aj čierne, to sa mi páči. Nádherné je to RPKčko úplne. Ja mám Plum set strašne rád, tak ako na mojom akačku aj Kenny to má. Len ale toto je pecka. To mi je divné, že pred pážbe je také pekné bordovo-fialové. Čakaj, teraz nevidno. Sa tam šteľuje svetlo. Asi najlepšie, keď to tak. Bordovo-fialové, vidíte? Teraz je to moc, musíš ísť ďalej. Ale pážba je bohužiaľ hnedá, je to z jedného kusu, ako z jedného RPKčka, hej. Neviem, či je to tak náschval robené, alebo len farba nesádla, hej. Takže asi takto. No pekne mrazí už. Bude asi možno, že minus 10, keď nie už 12. Asi na dnes za 14 u nás. Takže asi tak. Ja som maximálne spokojný. Dnes sme si dali fajnú prechádzku 8 km. Merám to s fitna rámkom. Čiže fajn. Fajne sme sa prešli. Vyskúšal som BOSPčka prvýkrát teraz v zime. Nie je mi v nich zima, pohodlné sú, takže super. A ešte som chcel jednu vec. Pozdravujeme ťa, Kenny! Nazdar! A ešte som chcel poďakovať Anula 5, že nám poskytol toto skvelé svetlo, ktoré tu na nás svieti. Mi ho požičal, takže super, ďakujem. Aspoň je nás vidno. A pozdravujeme aj Anula 6, ktorý je doma chorý. Takže čaute. Čau, čau. Ty si nestel? Nope. Uka? A proč nope? Že hreje. Musím si povedať, že ja nie som taký ukecaný ako Anula 3. Jak naposledy. Pamätám tie zapalovače, ešte ja som mal doma donedávna taký. Napodobne. Vidíš prd? Poď tu.
Aj pojďme. Musím vyskúšať, že kde budeš stať. Asi tu. Nebude vadiť? Ne, vôbec nevidno. Lebo, nie? Ne. No, ak to je para, hej, žvaru mám tu. Však aj kuric môžeš popri tom. To tiež bolo. Však musíš ísť príkladom mladším. Taký omrazlivý. Celý som, ja sa nevidím. O, fotku som ti zrobil. Díky, dúfam, že nemám švečku. Taký zelený, jak cikádi. A potom s jazykom. Ty vole, až púšťa skúra.